Přátelé, vítajte pri ďalšom videu. Dnes som si pre vás pripravil VW Tiguan 2-liter TDI so 7-stupňovou DSG prevodovkou z roku 2010. Toto autíčko je takisto privezené z Talianska a takisto je úplne bez hrdze. Asi nie som úplne sám, keď poviem, že dizajn tejto generácie Tiguanu nie je podľa mňa úplne vydarený. Aj keď nepoviem, že je to doslova hnusné auto, ale nemyslím si, že je ani pekné. Ale na druhej strane je funkčné, je veľmi spoľahlivé a je veľmi dobre ovládateľné. Až na jednu vec, ktorú by som jej vytkol, ale tu si povieme za volantom. Samozrejme, trpka po to, jak som povedal, máme 2-litrík TDI. Přátelé, samozrejme, Tiguan je SUVčko, čiže keď dáte ťažné, potiahne myslím, že 2,5 tony. Nie som si úplne istý, musím to skontrolovať. Takisto si do toho aj dosť naložite, môžete si dať strešný nosič. Takže ako variabilitu, vysoký podvozok, dobrá spotreba. Relatívne kompaktné auto do voza aj do koča. By som ho možno aj zvolil. Voči veľkým SUVčkám je toto taký mrštný had. Aj do mesta, aj mimo mesto, aj takto do prírody, aj na ryby, aj na kone. Takže zase si musíme povedať len jednu vec. Sadnime za volant a poďme sa previesť. Samozrejme, priateľe, Tiguan absolútne nepohrdne takouto cestičkou, ktorá je nespevnená, absolútne to necíti. Povedal by som, že toto je taký terénik, ktorý už je pre bežné osobné auto neprechodný, z veľké výmole bubny. A Tiguanik si hravo ide, samozrejme, človek musí dávať pozor, nechce si to zničiť ani nejako zamazať, ale ten podvozok to pohlcuje celkom pekne. A preto vravím, že je to taký variabilný hadík, had alebo hadík, ktorý proste sa pohrá aj s takýmto terénikom, ktorý si proste ide aj po ceste v pohode. No a samozrejme, vidíme zase na normálnu cestu a dáme si testík, ako sme už zvyknutí, so všetkým činom. Trošku z nás ešte poopadáva šutolina, no a potom to umieme na umývarke. Ale samozrejme... Viete, čo ja mám problém, přátelé? Že do každého auta sadnem a keď si im pojazdím, tak sa mi začne páčiť. Ja proste mám rád auta. Na mne je to vidieť, že ja mám rád auta, ja proste rád s nimi jazdím, rád skúšam nové auta, iné auta. A samozrejme, je to pre mňa taká forma aj koničku, aj zábavy, ale v každom tom aute si nájdem niečo, čo proste mi vyhovuje. Ale ešte som nenašiel také úplne, že multifunkčné auto, ktoré by mi vyhovovalo. Toto sa tomu veľmi blíži. Funkčnosťou, čo sa týka, že naložím psa, deti, zbalím veci, zapnem vozík, ale zase, přátelé, no povedzme si, nie je to krása vec. Mne sa musí auto aj páčiť. Tento Tiguan sa na diaľnici chová veľmi príjemne. Miestami som mal dojem, přátelé, že idem v osobaku. Ale za mňa hneď prvý poznatok. Samozrejme je to 4Motion, jedno s druhým. Takže a mám pocit, že nás obieha PD Performance. Alebo sa mi to len zdá. Nie. Takže za mňa ideálna cestovná rýchlosť pre tento Tiguan 4Motion 2-liter DSG je tak okolo 120 km za hodinu. Ako v 130-ke ide to auto lahunko, krásne, pozrite sa, 2100 otáčok, alebo 2200, takže motor si šveholí, nič strašné, ale v tej 130-ke už je tu nejaký vnútorný hluk, je tu už proste počuť dosť motor, dosť. No, voči tomu, čo som ja zvyknutý, je to počuť.
Takže povedzme si na rovinu, že ideálna rýchlosť, keď znížim na 120, tak krásne stichne motor a v 120-ke to auto ide úplne nádherne, že ani neviem, že mám motor. Ale samozrejme my robíme test spotreby a jazdných vlastností zároveň, takže musíme ísť 130, kontinuálne sa snažím ísť po diaľnici 130-kou, aby sme boli nejaký objektívni medzi tými autami, SUV-čkami a jedno s druhým, aby to bolo proste nejak citeľne, badateľne odsledovateľné za zhruba rovnakých podmienok na zhruba rovnakej trase. Ja viem, že je to nudné, ale keď niekto bude porovnávať, že z hľadiska ekonomiky jazdnej prevádzky, že či sa mu oplatí také auto alebo hen také a pozrie si na ňom 5-6 testov SUV-ček po tej istej trase, tak to vie vyhodnotiť, že ako to asi je. Takže ideme 130-kou dojsť smer Púchov a uvidíme, kam sa nám ustali spotreba. Sme niekde okolo 7 litrov, už to bolo aj pod, tak uvidíme, ako to pôjde ďalej. No, takže opúšťam diaľnicu, přátelé, s údajom 6,8 litra. Osobne si myslím, že na tomto Tiguane by sa dalo ísť aj za menej. Ono postupne to klesalo, ale tým, že tu je to aj dosť kopcovitý terén a jedno s druhým, takže ja si myslím, že priemere by sa dalo ísť niekde okolo tých 6,6. Samozrejme, že v ideálnych podmienkach, ale do 7 litrov pri tej 130-ke si myslím, že je to úplne v pohodičke na to, že je tu pohon 4Motion. Samozrejme, ten pohon všetkých kolies niečo tam urobí na tej spotrebe. A samozrejme, že je to pomerne veľké auto, ako není to Golf, hej, tak sa bavíme, že spotreba sa pohybuje na veľmi dobrej úrovni. Toto je u týchto 2-litrov DSG proste u mňa pomer výkon a ako by som to povedal, výkon a prejav toho chodu motora, narastu výkonu, prevodových stupňov, preradzovania prevodových stupňov je úplne fenomenálne, to má Volkswagen podľa mňa vymyslené. Poviem príklad z týchto rokov, hej, nebudeme sa baviť o roku 2020, kde už proste tie auta, tie prevodovky sú úplne iné. Ale tu na to 7-stupňové DSGčko funguje krásne, ten výkon si bere, kedy potrebuje, dávkuje si tam tie rýchlostné stupne úplne s citom, bez nejakého prejavu, aby ten vodič vlastne mal pocit, že vôbec sa niečo v tom aute deje. Naozaj to DSG radí nádherne. A tým pádom dokáže ísť aj šetrne. Vidíte, zišiel som z diaľnice a už som klesol na 6,6. A tým pádom to auto dokáže ísť aj veľmi šetrne a kultivovane. A tým, že proste aj v tých vyšších rýchlostiach ide okolo 2, ja neviem, 120 ide okolo 2000 otáčok, to je krásne. Čiže aj na tie dlhé cesty je to také SUVčko, ktoré proste dokáže ísť aj na fakt dlhý výlet. Poviem príklad, nemal by som problém s tým ísť k moru, kde spotreba zatiaľ vychádza Suprova a ten dojem z toho je Suprovy. Samozrejme, ja keď nejak moru idem tých 145-150, takže v tom už troška počuť ten hluk, ale pri takejto jazde je to auto tichunké. No samozrejme, keď prestúpite z MLK, tak je to úplne zase iná trieda, ale nemôžeme sa ani baviť o tom, že proste budeme porovnávať jablka s hruškami. I keď každý by sa opýtal, áno, lebo niekto chce SUVčko, ale uletí si, že chce MLko, ale potom zistí, že vlastne by mu vyhovoval aj takýto Tiguan, lebo tu je samozrejme úplne iné náklady, čo sa týka servisu, je to predsa len štvorvalcový motor, čiže 4 strekovače, 4 žhaviče, je to jednoduchšie, vlastnejšie na servis, samozrejme tlmiček, kotúče, takéto veci. Takže je to na zváženie, že kto akú opicu si chce kúpiť. No, mimo mesto sme sa, přátelé, dostali na nejakých 5,1 litra. 5,1, 5,2 to skáče, ale je to také mimo mesto, že poviem, pozrite sa, no furt som nejaké zápche, furt niečo proste riešim, miestami 90, miestami 20, takže je to takých 5,0 litrov, by som povedal. Mimo mesta sa dá okolo tých 5,2 jazdiť. Úplne idem ľahká noha, žiadne naháňačky, fakt treba, jak som hovoril, nechať to auto za plynom si dojsť, nebrzdiť zbytočne, nepridávať úplne bomby. Tiguan sa mi javí ako veľmi, veľmi úsporné auto, čo som prekvapený, že sa dostávam na spotrebu totožnú s Passatom, čo je úplne úžasné. Ale ja keď vidím, jak tí ľudia tu šoferujú, to je strašné, přátelé. Fakt po týchto cestách jazdiť, to je strašné. A to som chcel povedať, že sa dostávam pomaly na spotrebu totožnú s Passatom, oni tie auta sú asi aj podobne váhovo, pretože ten Tiguan nie je nejaký ťažký a mne sa páči prejav toho auta, že fakt je svižné. Na to, že je to SUVčko, tak ten 103 kW 2 liter s ním jazdí krásne. V kombinácii s tou prevodovkou, fakt keď pridám, tak si hneď podradí a to nemám ani sport a ten záťah je fakt dobrý. Fakt je to auto svižné, voči tomu MLku napríklad je toto auto svižné. A tu čo kto páli?
Karči naštartoval asi Tatrovku. Takže zžil som sa s ním z celku, ale stále podotýkam, fuj, to je smrad, niekto niečo palí. Ale stále podotýkam, že mne sa Tiguan dizajnovo proste nepáči. Jedna vec, ktorú by som tomuto autu vytkol, fakt, že vytkol, málo kedy mám auto, čo úplne že vytknú, čo mi vadí extrémne. U tohto vozidla mi extrémne vadí ten raid, alebo jak sa to volá, to, koľko auto zatača. Je to proste slabo to zatača. Manevrovateľnosť, parkovanie je hodne obmedzená tým uhlom zatáčania. Ja som zvyknutý u Mercedesu, že to je kružidlo, ten fakt ten uhol zatáčania na to, že to je 5-metrová limuzina, je brutálny. Ale tuná je to fakt citeľný rozdiel voči, poviem príklad, môjmu Mercedesu. Je to citeľný rozdiel. A to je jedna z vecí, ktorú by som fakt úplne že extrémne vytkol tomuto autu. Ináč po tej funkčnej stránke, čo sa týka jazdných vlastností a všetkého, mu nemám čo vytknúť. De facto príjemné auto, poviem príklad, potiahne to aj člna, alebo ja neviem, väčší vozík. Teraz sa tu budeme honcovať za kamiónom 10. A ten prejav, už som povedal, je dobrý. Na dotyk tu mám všetko po ruke. Relatívne dole už nemám nič, len také ovládacie prvky, ktoré si zapínate, len keď prijete fakt do terénu, je tam proste offroadový mód, tieto asistenty jazdy, tie väčšinou nikto za jazdy nezapína, nevypína. A všetko ostatné je v takej výške rúk, či už ovládanie okien, či už ovládanie rádia, klimatizácie, multifunkčný volant. Takže toto je u toho Tiguana veľmi príjemné. Ovládacie prvky sú perfektne rozmiestnené, volant de facto totožný s Passatom, takže to som na to zvyknutý, lebo takéhoto Passata sme si kúpili. B7-čkového, takže rádio, to všetko je koncernové, rovnaké, prístrojovka, to je všetko koncern, to je všetko rovnaké, totožné, napríklad, ja neviem, s Passatom, s Octaviou, alebo s čím všetkým, takže toto je také bežné, ale fakt, ten uhol zatáčania je brutálne slabý. Na to, že je to SUVčko, je to brutálne slabé. Ináč je to auto príjemné, neskače po ceste, samozrejme je to tvrdšie, nemá to vzduchový podvozok, má to klasické pružiny, prevodovka klasická 7-stupňová DSG, má aj športový mód, takže v športovom móde to viete viacej vytočiť, ale zase na druhej strane, kto by už takéto auto vytačal, ako povedzme si, že maximálne pri nejakom obiehaní by som tam pichol ten šport, ale nevidím dôvod proste jazdiť na športe, ja si myslím, že to je zbytočné, aby to tu proste bolo na tej prevodovke, lebo kto už proste s takýmto autom jazdí. Toto je presne auto pre maminu, čo má kočarík, tam si ho dá do kufra, dá tu dieťa dozadu, alebo pre človeka, ktorý potrebuje sem tam nejaký vozíček zapnúť, nejakého chatára. Fakt to auto je brutálne úsporné a na to, ako to jazdí svižne, tá spotreba je úplne úžasná. Fakt keď to porovnám, tak to pomaly s tou našou 206 jazdím za takúto spotrebu okolo 5 litrov mimo mesta. A tieto dve auta sa nedajú absolútne porovnávať, to je každé na inej planete. Takže ideme ďalej, ešte mám pred sebou takých 30 km po dedinách, tak uvidíme, ako sa tá spotreba ustali. Už som prešiel asi 30 km takejto kombinovanej jazdy. Uvidíme, čo to povie. A myslím si, že to ostane niekde okolo tých 5,2 litra. Myslím si, že kombinovaná spotreba celková bude veľmi zaujímavá, pretože naozaj nie je až taký veľký rozdiel medzi diaľnicou, mestom a mimo mesto. Takže sám som zvedavý, ako vyjde tá kombinovaná celková spotreba tohto testu alebo tripu, ak by som to nazval. Takže pokračujeme ďalej a uvidíme, čo nám prinesú ďalšie poznatky a ďalšie kilometre. Jedna z vecí, čo som chcel v tomto videu vlastne aj ukázať, je, že toto auto vlastne z roku 2010 má najazdených 295 000 km a nejaké drobné. Dneska v rámci testu sme niečo najazdili. Nie vždy je to, ako si ľudia myslia, že auto, ktoré má 300 000 km, už je odpísané. Keď sa pozriete vnútri v tomto aute, všetko je pekné, všetko ladí, nič není odreté, obité, proste auto ide príjemne, nič nehrká, necuká, ako samozrejme, že po 300 000 to nie je nové auto. Ale ani zďaleka to nie je auto na odpis, čiže keď sa o auto staráte, tak 300 000 km nie je nejaká extra hranica pre takýto Volkswagen 2-litrový. Vidí náš transportér, ktorý má vlastne tento 103 kW motor a má 624 000 km a stále je znútra, je zvonku, je to pekné auto, funkčné, ktoré nemá nejaké extra prejavy. Áno, na tej dodávke už je cítiť tie kilometre, že to troška hrka, ale tu naozaj, či na ovládaní, či pri prejazde nejakou nerovnosťou, nie je cítiť nič. A preto sa takéto auta v minulosti radi stáčali.
pretože takéto auto stočíte na, poviem príklad, 180-190 tisíc kilometrov a ten kupujúci to nespozná, pretože naozaj tie interiéry sú kvalitné, trvacné a naozaj keď sú tie kilometre priznané poctivé a to auto je odservisované, netreba sa toho bať. Vidíte sami, že naozaj to auto ide nádherne, aj vnútri vyzerá pekne. Ako na karoserii sa nájdu nejaké kozmetické nedostatky, ale zase bavíme sa o skoro 14 ročnom aute, takže zase musíme aj na to prihliadať. A predsa len je to SUVčko, takže nie každé SUVčko jazdí iba po cestách, niekto si zajde aj na výlet, aj na toto má. Šatele, takže ja už pri západe slnka opäť vychádzam na diaľnicu. Pomaličky sa bude náš spoločný test a naša spoločná jazda na tomto Volkswagen Tiguan končiť, ale ešte si pozrieme celé autičko do kolom kola aj znútra. No šatele, na zadných sedadlách mám miesta a miesta, stolček, držiak na nápoj. Ako naozaj sedím sám za sebou, čiže ja mám tu sedačku trošku vpredu, tu je troška vzadu, takže sadnem si takto, ale aj keď je pomerne vzadu sedačka, tak stále sa tu necítim proste, sa tu necítim nejaký stiesnený, mám tu dosť priestoru, mám si kde vyložiť ruku, je to fakt akože úplne v poriadku, čo sa týka priestoru na zadných sedadlách, je to sedenie aj tak vyššie nad vodičom, takže aj ten spolujazdec pekne má výhľad dopredu, do boku. Takže za mňa priestor na zadných sedadlách je úplne v poriadku. Sú tu fukare. Je tu zásuvka, nejaká polička. To je v pohode, ovládanie. Okien, chýba mi tu lakťová opierka v strede. Ale to v tomto segmente asi nenájdeme. Samozrejme hlavové airbagy, osvetlenie aj vzadu, stropné. Takže je tu myslím, že 12 airbagov, ak sa nemýlim, sú tu sedačkové, bočné, hlavové, predné, čo je z hľadiska bezpečnosti veľmi dobré, priatelia. No poďme dopredu. Kokpit, ako som už povedal, pre mňa je proste dizajnovo nie je veľký skvost, ale je funkčný. Všetko je naozaj tak na dotyk po ruke, ako potrebujem, všetko je hore, ovládacie prvky, ktoré sú dole, sú vyslovene ako parkovacia brzda, autohold a jazdné mody v teréne, respektíve asistenčné systémy. Tu sú držiaky na vizitky, to je super, asistenčné systémy, ale všetko, čo potrebujete k riadeniu, je tu na hore, plus samozrejme multifunkčný volan, takže to je úplne perfektné. Všetky ovládacie prvky sú hore, prehľadne usporiadané, nie je to nič, čomu by človek nepodlahol hneď v prvej chvíli, samozrejme kolieska, ja mám rád kolieska, to proste je samozrejme vec. Infotainment je pomerne jednoduchý, spotreba, všetky tieto veci si prepínate na volante, samozrejme asistent telefónu, ovládanie rádia, takisto všetko z volantu. Výškovo nastaviteľný volant je nastaviteľný vo všetkých osiach, aj hore, aj dole, aj dopredu, aj dozadu. DSG prevodovka a 4Motion pohon. Držiak na nápoje je tu tak trošku od ruky, no. Ale u týchto typov Audi to by som povedal úplne v pohode. Držia tu nápoje dobre. Tým, že tieto ručičky a pacičky sú také hbité, také poriadne, tak držia. Samozrejme, zasúka vo dverách je tiež dosť veľká, vojde sa sem aj veľká fľaša, to je super. Tu na je polička, kde si človek môže odložiť telefón, čo je bomba.
samozrejme popolník, ktorý ja nikdy nevyužívam, to už by mali podľa mňa v aute zrušiť. Zbytočná priehradka. Takže ako funkčnosťou je Tiguan usporiadaný veľmi pekne. V priehradke máte samozrejme odpájanie airbagu spolujazca, držiak na pero, čo je tiež vec, ktorú mám rád v autách. No a samozrejme v opierke máte takisto odkladací priestor. Opierka je takisto polohovateľná, takto si ju zacvaknete, pustíte dole, hop, jedna poloha, druhá, tretia, tri polohy. Máme tri polohy opierky. Samozrejme, keď je vypolohovaná vyššie, tak je ako keby otvorená, takže sa do nej praší, čož nie je úplne podľa mňa rozumné. No, takže toť máme interiér. Samozrejme, polička od Volkswagenu na okuliare. Že dá sa povedať, že žiadne z mojich okuliarí sa tam nezmestia, ale môžeme to vyskúšať. Tieto mám také decentné. No, musím ich tam dať sklamy dopredu. Aj tak mi nožičky trčia, ale nezmestia sa tam. Skúsim naopak. Takto. No ok, s nejakými malými úpravami by sa tam zmestili. Osvetlenie. No a poďme ešte von. No len tu máme nejakého rezača, takže moc si toho nepovieme asi zvonku. Zvonku, ako som už hovoril, ten dizajn nie je úplne že vauky, ňauky. Ale človek si na to zvykne, zase tá nájazdová hrana tuná je dosť taká zošikma, čiže v teréne to dosť pomôže, že nemáte taký nízky predok. Molky, prisvedcovanie do strán. Motor klasika 2.0 TDI, jednoduchá záležitosť. Volkswagenová klasická. Moje veľké prekvapenie Tiguanu sa skrýva vzadu, i keď nakladacia hrana za mňa je moc vysoko. Toto by sa mohlo ešte otvárať, ale ten kufor je pomerne fakt veľký. Tu nám máte lekarničku, nejaký úložný priestor na naradie, samozrejme haky na uchytenie, zasúka na ladničku, ďalšie haky na uchytenie, veľké plato, také ozaj, že hutné, keď to sadne, je to pekne urobené. Mám tu koberce ešte do ňoho, takže kufor je úplne postačujúci, alebo batožinový priestor, ja to volám kufor, týmto pre mňa hasne aj končí. Takže poďme späť na diaľnicu. No a samozrejme, ako vyhodnotenie tohto testu vám nebudem ukazovať môj obličej, ale ukážem vám toto krásne večerné diaľničné posedenie, přátelé. No a poviem vám tak, Tiguan ma veľmi milo prekvapil svojou spotrebou, jazdnými vlastnosťami a všetkým, čo to auto obsahuje, čiže priestorom, veľkosťou batožinového priestoru, na to, že je to také kompaktné malé SUVčko. Mi vyšla spotreba v meste nejakých 7,1 litra, i keď myslím si, že sa to bude pohybovať okolo 8 litrov, lebo nejazdil som dlho v meste a bola pomerne dobrá premávka, by som povedal. Takže tá spotreba, si myslím, v meste pôjde niekde okolo 8 litrov. Diaľnicu sme si povedali, tá nám vyšla nejakých 6,97 litra pri 130. A mimo mesta som vyšiel na to, že som vyšiel nejakých okolo 5 litrov. 5,1. A kombinovaná spotreba, tu ju vidíte, na tento trip mi vyšla 5,7 litra. Samozrejme, podotýkam, nie som naložený. Som tu sám v tom aute. Pri plne obsadenej posádke a batožine sa určite tá spotreba o nejaký ten litrik bude pohybovať vyššie. A tým, že som sám, tak to auto naozaj ide veľmi ľahúčko. Tá prevodovka sa s ním hrá, radi si kedy potrebuje. Ale samozrejme, musíte mať ľahkú nohu. Jakmile na to začnete dupať, tak tá spotreba ide rapidne hore. Keď človek ide normálne v klidku, aj takto po diaľnici, jemu vonia presne tá 120, jak som už povedal. Po tých okrskách to je klasika 50 dedine, mimo dediny 80-90. Takže na záver tohto testu poviem, že auto sa mi zvonku nepáči. Ok, ešte zozadu, z boku, ale ten predok je strašný. Ten predok, keby proste bol viac useknutý, ak je Tuareg, alebo nejaký spoiler tam dorobili, tak to je úplne, akože fakt by som si vedel predstaviť toto auto, pretože spĺňa veľa atribút, ktoré od auta potrebujem. Nakoľko máme psa, tak v S-klase ho voziť nemôžem. Takže toto je také veľmi výhodné, že aj to ťažné,
si tu vie človek dať na väčší vozík, samozrejme, že to vie potiahnuť autoprepravník, po prípade nejaký príves s koníkom, alebo po prípade vodný skúter, nejaký väčší čln. Auto je proste stabilné, riadenie je veľmi citlivé, úplne v pohode. Trošku ten dizajn sa mi nepáčil, ale je to funkčné. Poviem, že toto auto nie je o krase. Fakt je funkčné, všetko máte na dosah ruky. Sedí sa tu dobre, sedadla sú obyčajné klasické, látkové, nemajú nejaké extra bočné vedenie, ale však na tomto človek nestvára nejaké krkolomné kúsky, takže v pohode. Priestor vzadu, nad hlavou, všetko v poriadku by som povedal, ale zase ja som malý, takže povedzme si, že nemôžeme to porovnávať s človekom, ktorý má 2,5 cm, keď ja mám 169 cm. Takže přátelé, odber, like, koment. Toto auto ma veľmi milo prekvapilo. A ako už viete z týchto videí, ja nie som zastancom SUV-ček, ale toto je taký stred medzi kombikom a SUV-čkom, lebo veľmi som ja uvažoval nad Passatom, tým Alltrackom, ktorý je zvyhnutý, lebo chodíme do tej prírody, chodíme všelikde, všeliako. Máme síce na to transportér, ale niekedy sa človek na nejakú dlhšiu túru chce vybrať. Takže tento Tiguan ma veľmi milo prekvapil, len ja by som musel zavolať pánovi Hederikovi, nech mi celý ten predok prerobí na spôsob Tuaregu, nech tam dá nejaký spoiler, nech to krajšie vyzerá, lebo ja sa na to auto odpredu nemôžem pozerať. Ale ináč za mňa dávam takých 7,5 z 10, veľmi dobré auto. Samozrejme, môžete si ho kúpiť aj na predaj, som skoro zabudol. Toto autičko je na predaj za 8 290 €, vrátane všetkých prihlasovacích úkonov, nové STK-čky, nové emisné, pochádza pôvodom z Talianska, takže korózia veškerá žiadna, podvozkové časti sú v nádhernom stave, môžem vám to tu aj prestrihnúť. A keby mal niekto záujem, kontaktujte ma, keby niekto chcel niečo k tomu povedať, kľudne mi tu napíšte, lebo čítam aj komentáre, že som amatér. Áno, som amatér, nepokladám sa nejakého extra profesionála, mňa auta bavia, robím s nimi dlho, ale to, že som profesionál, si poviem až možno v 60-ke. A samozrejme, ja hovorím o moje dojmy, nebudem vás tu krmiť technickými údajmi, že proste tam je taký milimeter, hen taký milimeter. Autičko má tempomat, má pomerne dobrú výbavu, dvojzónovú automatickú klimatizáciu, dotykové rádio, kvalitná audiosústava je tu ináč, to som zabudol povedať. Za mňa je audiosústava veľmi dôležitá súčasť vozidla a túto hra veľmi pekne. Treba tu dorobiť nejaký Bluetooth adaptér a takéto veci, ale ináč nemá funkciu start-stop, čo som veľmi rád, pretože to mňa otravuje veľmi. No a samozrejme, rozlúčim sa takto pri západe slnka s vami. Dajte tam like, odber, koment a napíšte, aké auto by ste chceli mať v nejakom ďalšom takomto testiku, přátelé. Majte sa krásne. Čaute.